Ahojte, moje meno je Lukáš a predstavím vám elektromobil. Prečo som sa rozhodol tieto videá spraviť? Jednoducho, ľudia sú zvedaví a majú veľa otázok ako rodinní známi, kamaráti, priatelia a proste jednoducho pýtajú sa, kde sa to dá nabiť, ako sa to nabije, aký to má dojazd a iné bežné spotrebiteľské otázky, kde sa budem snažiť čo najjednoduchšie a najpresnejšie a praktickejšie vysvetliť užívateľovi, bežnému šoférovi alebo rodine, ako takéto auto využiť, aké ponúka možnosti rodine a tak ďalej. Lebo viete, keď sa vás to už opýta 10. človek to rád povie a tak ďalej, ale keď sa vás to už opýta 100. človek, už normálne nemáte chuť proste jednoducho to vysvetľovať, povedať, že takto sa to robí, takto sa to nabíja alebo podobne. Proste tých videí je naozaj veľa a tak keď niekto bude mať nejakú otázku, tak si môže link stiahnuť a tamto proste jednoducho opíšem. Aspoň teda v tomto prvom videu v krátkosti zozadu vidíte, že je to Hyundai Ioniq 5, je to plne elektrické auto. Vlastnosti o tom aute proste ešte urobím ďalšie video detailnejšie, kde popíšem, akú to má kapacitu, aký to má dojazd, jak dlho sa to nabíja, užívateľské veci, spotrebiteľské veci, samozrejme aj výhody a nevýhody toho auta. A takto v krátkosti v prvom videu, určite tých videí bude viac, kde, jak som hovoril, bližšie odpoviem na také bežné otázky, ktoré sa ľudia pýtajú. Zatiaľ sa majte, ahojte.